A čo teda? Máte zlovať? No. Už neviem, odkiaľ. Hopa. Môžete. Za nám mramor. Chlad. Hľadaš exit v tejto nočnej more. Strach. Život není jak hra na konzole. Stratíš len jeden život a spustnú mnohé ďalšie. V rukách hadičky a okolo len biele plášte. Nesmieš odísť, lebo na duši mi spravíš ráštev. Dievča, myslím na otca a brata. Otca a brata. Viem, si v tom nevinný.